Tak ako som vám sľúbil, tak tieto 4 lístky poputujú jednému z vás, ale ešte predtým, než vyhlásime túto súťaž, chcem poďakovať všetkým, ktorí sa do nej zapojili, alebo takisto aj všetkým, ktorí tento kanál akýmkoľvek spôsobom podporujú. Ale už bez ďalších rečí sa teda poďme pozrieť na nášho výhercu, ktorou sa stáva... Výherkyňou sa stáva Ema Tomková, ktorá mi napísala, aby som sa prišiel pozrieť do Starej Ľubovne. Tak tebe alebo vám srdečne blahoželám, napíšem vám správu a dohodneme sa, ako si tieto listy môžete prevziať. Ale vy, čo ste nevyhrali, tak vôbec nezúfajte, pretože tu máme ešte ďalšiu súťaž, ktorá beží a je poradí v 5. videu, kde hráme o 2 trička, ale pre vás, ktorí by ste neboli úspešní ani v tejto súťaži, tak to bude pre vás pripravená ďalšia súťaž, o ktorej vám síce už ale viac teraz povedať nemôžem, ale dozviete sa o nej viac v piatok, keďže sa ideme pozrieť na Splash X Weekend na Šíravu. Takže ešte raz ďakujem všetkým, ktorí podporujú tento kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa!